Teraz veľký problém. Richard Sulík odišiel z nedeľného zasadnutia ústredného krízového štábu, keďže mu tam chýbali dáta a diskusie na štábe označil za tliachanie. Následne skritizoval likvidačné zatváranie reštaurácií, fitness centier a divadiel. Premiér Matovič označil jeho slová za sabotáž, prestal Sulíka považovať za priateľa, označil ho za spojenca Kotlebu a strane SAS odporúčil, nech si nájdú dôstojnejšieho lídra. Na druhý deň však vyjadril nádej, že Sulík si uvedomí svoj omyl a keď sa verejne ospravedlní, bude ho nosiť na rukách. Odvolávať ho zatiaľ nemieni. Nie je to dobré, nie je tento ping-pong nešťastný. Tak ako to aj oni strácajú u ľudí dôveru, nie? Aj celá vláda. To je len dôkaz toho, že my Slováci máme niekoľko základných vlastností a jedna z nich je, že sa nevieme dohodnúť. Ale to nemajú len Slováci, možno, že vôbec Slovania, lebo Iránek raz nakreslil taký vtip, ako dvaja vojaci stoja v zákope a jeden hovorí druhému, práve sem čet knihu o slovanskej vzájemnosti desnej krvák. Ja si myslím, že to je pravda, čo Helenka povedal. Naozaj dvaja normálni ľudia by si to mali povedať za zatvorenými dverami. Ale normálni ľudia som povedal. A nie si to vypisovať cez Facebook, po internete, že ten odkazuje to a predseda parlamentu. No ak pánu Sulíkovi chýbali dáta, tak nech sa páči. 26.1., 13.9. a 8.7. Aj 8.? No. To sú pekné dáta. Ale zase ja sa trošku musím toho pána Sulíka zastať len v jednej veci, že ja mu rozumiem, že tie opatrenia, že sú trošku chaotické a nezrozumiteľné a že chce, aby fungovali lepšie, lebo ja sa priznám, keď sa prvýkrát zatvorili obchody, ja som takto stál pred tými dverami do drogérie. Tam bol jediný nápis, to, čo si tým majiteľom obchodov vysvetlili, čo treba napísať, že do predajne vstupujte po štyroch. A ja som naozaj chvíľku váhal, či mám ísť na tie štyri, alebo... Pravda. A musel som počkať na tých ostatných, že nie, môžeme po tých dvoch kľudne. Takže ono to treba formulovať jasne, lebo ľudia potom majú v tom zmetok. Ja som len chcela povedať, že naozaj, keby sa to tak často nemenilo, lebo to už ani najčistotnejší si tak často ponožky nemenia, ako sa toto strašne mení.